januára 1990, na 4. deň po zvolení za prezidenta, vyhlásil Václav Havel amnestiu, ktorá sa vzťahovala na takmer 80% odsúdených. Väznice vo vtedajšom Československu malo opustiť 20 000 delikventov, zhruba 8 000 zo Slovenska. Už 4. januára sa v novinách objavili prvé správy o výtržnostiach prepustených. Denník Pravda, 3. januára 2010. Bol 2. január 1990, keď sa pred 26-ročným stalkerom otvorili brány väznice. Toto bol doposiaľ jeho druhý trest. V 1989 ho odsúdili za krádež, rozkrádanie majetku v socialistickom vlastníctve a porušovanie domovej slobody. Nebyť amnestie, domov k matke, nevlastnému otcovi a 2 bratom by sa tak skoro nevrátil. Nesmieš tu bývať, stalker. Vidíš, aký na teba je, dohovárala mu matka. Stalker zvesil hlavu a zádumčivo hľadel do zeme. A čo mám robiť, mama? Vybavila som ti robotu, tuto nedaleko. Aj bývať tam budeš. Nech len vidíš, že za niečo stojíš. Zarobíš si, patrilo by sa ti ženu nájsť a uvidíš. Aj starý sa zmení. Stalker sa zamyslel. Bývať u otčima ho nebavilo. Celé detstvo ho iba mlátil a matka to kvôli nemu, Pankhartovi z Čiech, nemala tiež nikdy ružové. No a čo je to za robotu? Na jar pôjdeš k Albínovi na salaš, do Folkušovej. Pomocník ako ty sa vždy zíde. Všetko okolo syru a oviec, vieš? A možno aj baču z teba urobí, keď sa posnažíš. Ja a bača, ale mama, pobavil sa stalker. Čo by nie? Šikovný si dosť. Len nie, že tam budeš problémy robiť. Však nebudem, neboj sa. Život medzi zvieratami poznal stalker veľmi dobre už z domu. Rodičia boli vo svojom remesle uznávaní. Medzi salašmi na Slovensku si niesli vynikajúcu povesť. Nebolo teda divu, že v tak mladom veku stalker ovládal výrobu syra, syrových výrobkov aj starostlivosť o hospodársku faunu. V 80. a 90. rokoch sa dalo za kvalitný domáci oštiepok vybaviť kadečo. A aj sa vybavilo. Folkušová bola veľmi malá dedina s počtom obyvateľov niečo málo nad 100. A ako to na dedinách býva zvykom, nič sa dlho neutají. Rozniesol sa chýr, že na salaš prišiel nový chlap. No tiež sa povrávalo, že len nedávno vyšiel z basy. Vysoký a urastený stalker nemal o nápadníčky núdzu. On však presne vedel, čo hľadá. Potreboval jednoduché dievča, ktoré o svete ešte veľa nevedelo. Najlepšie nie z úplne chudobnej rodiny, s nejakým miestom na bývanie pre neho, a keby to bola blondína, pretože tie sa mu páčili najviac, začal by uvažovať o svadbe, presne ako mu naradila matka. Netrvalo dlho a táto malebná obec priniesla svoje ovocie. Robota ho po pár dňoch omrzela a potreboval si nájsť niečo na rozptýlenie. Adam, útly chlapík z Folkušovej, nahováral stalkerovi zo 3 slobodné, mladé ženy. Povodil ho po domoch, kde dievčatá bývali. V jednom z nich
si vybral. Iva, príťažlivá predavačka, ale na výdaj ani nepomyslela. O stalkera nejavila žiadny záujem a toho na nej lákalo ešte viac. Po práci ju čakával pri autobuse s kyticou alebo bombonierou. Neskôr na ňu netrpezlivo vyčkával u nej doma. Vtieravé správanie vtedy neprišlo nikomu nijak zvlášť podozrivé. Rodičia Ivy to pripisovali mladej láske a aj Iva si časom zvykla na stalkerovú prítomnosť. Pochopila, že žiť iba s rodičmi nie je to práve orechové a tak podľahla tlaku okolia a začala s ním chodiť. O pár mesiacov začali plánovať svadbu. Stalkerová matka bola vo vytržení. Hlboko zarytá katolíčka termín v kostole vybavila najskôr, ako sa dalo. Október mal byť mesiacom, kedy Iva spečatí svoj krutý osud. Jediná moja láska musí byť jediná moja nenávisť. William Shakespeare, Rómeo a Júlia. Stalker už býval u Iviných rodičov, keď končila sezóna na Salaši. Mali mesiac pred svadbou a špekulantské myšlienky o tom, kde prísť ľahko k peniazom, neopúšťali jeho myseľ. Raz večer, pri fľaši domácej slivovice sa mu Albín pochválil, že má dosť našetrené a rád by si kúpil nové auto. Tou dobou už Stalker nemal kľúč od Unimobunky, v ktorej donedávna býval, no vedel, kde ho kamarát schováva. Keďže teraz jeho bývalý príbytok obýval práve nič netušiaci Albín, bolo jasné, že všetky osobné veci sa nachádzajú práve tam, na Stalkerov dosah. Podvečer, po práci sa Stalker vybral znovu na Salaš. Boli na ňom iba psi, ktoré ho dobre poznali, takže neštekali. Ešte raz sa dobre poobzeral okolo seba a spod starej kanvy, oproti bunke, vybral kľúč. Suverénne si odomkol, rozsvietil, nebude predsa po tme ako zlodej. Jediné miesto, kde by sa mohlo nachádzať niečo zaujímavé, bola zamknutá plechová skrinka pri stene. Hrubú zámku nechcel vylomiť, takže sa rozhodol vyhnúť vrchnú časť dvierok a otvorom vytiahol na vešiaku zavesený rifľový komplet, pozostávajúci z prešívanej bundy, nohavíc a košele. Prišlo mu to však málo. Do skrinky ešte raz obchal ruku po lakeť a na vrchnej poličke nahmatal vkladnú knižku, v ktorej bolo založených v hotovosti 7400 korún československých. Rovné, starostlivo uhladené bankovky príjemne šúchali o brúšká prstov. Peniaze zošuľal do rolky a dal si ich do ponožky. Túto metódu si osvojil už ako malý chlapec, keď kradol doma alebo na návšteve. Ponožky mu otčím nikdy neprehľadával. Dostal len výchovné za ucho a úlovok zostal nedotknutý. Dvierka na skrinke trochu narovnal nazad. Ako tak bol tentokrát s ľupom spokojný, ale pri odchode z bunky mu padla do oka ešte pekná, vyrezávaná dýka na krájanie chleba. Zobral aj tu. Rifľová bunda a nohavice padli novému majiteľovi ako uliate. Nosieval ich všade, takže ľudia veľmi rýchlo pochopili, že oblečenie, ktoré Albínovi nedávno ukradli, bolo presne to isté, čo mal na sebe Stalker. Z ukradnutých peňazí kúpil budúcej manželke Ive zásnubný prsteň a o mesiac bola svadba. Na svadbe bola už iba pár týždňov tehotná. Súdna pracovníčka Maja a matka Stalkera boli odjakživa výborné priateľky. Bývali vedľa seba cez ulicu.
Maja viedla ťažký život s alkoholikom, no sama si tiež rada vypila. Často so stalkerovou matkou preberali svoje problémy nad pohárikmi vína. Sladké vínko zajedali kvalitným syrom, o ktorý nemala Maja ani jej rodina núdzu. Ten môj chlapec, Majka, tak ma zase trápi, horekovala. Joj, drahá moja, pohľadkala ju útešne po ramene. Obe si odpili hodný kus vína. Len nedávno prišiel a zase... Majka, ja to neprežijem, už keď by ho znovu... Pst, tíšila Maja nešťastnú ženu. Zajedla si syru a nešťastníci dala ruku na koleno. Neboj sa, veď dostal na stôl môj dobrý známy, premľaskla a pokračovala. Rozumný chlapík to je, dá sa s ním. Zbystrila pozornosť. Naozaj by sa dalo niečo, Majka moja? Zablislo sa jej v nebeských modrých očiach. Maja zvážnila. Súcitila s užialenou ženičkou, jedinou priateľkou, ktorá nefrfľala na jej pitie a miesto toho si rada takto posedela s ňou. Sľubujem ti, drahá moja, urobím, čo sa dá a ty sa neboj, doliala plný pohár a posunula ho pred ňu. Po roku zaznel nový rozsudok, ktorý uznal stalkera za vinného z trestného činu krádeže. Stalker dostal za celú vec peňažný trest vo výške, ktorá ani nedosahovala spôsobenú škodu. Okresný súd zo skutku vypustil odsudzenie peňazí a vkladnej knižky, čím nepostupoval správne, na čo sa odvolal okresný prokurátor aj obžalovaný. Stalker sa však odvolal len kvôli tomu, aby tvrdil, že skrinka vylomená nebola, čím nespáchal trestný čin, ale len pokus o trestný čin krádeže. Krajský súd, ktorý následne dostal celú vec, poznamenal, že ani doplneným dokazovaním nebolo bez akýchkoľvek pochybností dokázané, že by obžalovaný ukradol poškodenému Albínovi peniaze skladnou knižkou a že len na základe dokázanej skutočnosti, že obžalovaný sa mal druhýkrát vracať na salaš, ešte vôbec nedokazuje jeho vinu. Ďalej Krajský súd uviedol, že neexistuje žiaden priamy dôkaz o vine obžalovaného, ani súhrn nepriamych dôkazov preukazujúcich zavinenie obžalovaného, ktorý od začiatku trestného stíhania popiera spáchanie tohto čiastkového skutku. Krajský súd uznal chybu okresného súdu v tom smere, že si okresný súd neuvedomil, ktorý paragraf postihuje aké skutky, takže Krajský súd dospel k záveru, že na prevýchovu obžalovaného je možné pôsobiť i výchovným trestom bez obmedzenia osobnej slobody. Prihliadol tak na stalkerové tvrdenie, že Albín mu dlhoval peniaze. To, že opak bol pravdou, nikoho nezaujímalo. Albín bol odkázaný na občianskoprávne konanie, ku ktorému sa po nádielke dobrého syru, žinčice, oštiepkov a fľaši domácej pálenej nikdy nedostal.